Nasledujúca pieseň pojednáva o... Vidím tady medzi vami, tam ten chlapík má bekovku, to značí, že je intelektuál, aj keď má Adidas bundičku. Vidím tady medzi vami veľké množstvo intelektuálov. A pre týchto čítačov Kavky, Franca Kavky, je určená následujúca pieseň, ktorá pojednáva parabolou, možno hyperbolou, neviem, v matematike nie som tak dobrý, o metamorfóze ženy v láhe v plzeňského pivička. Volá sa Chcel by som, aby si bola pivičko. Skladba má 17,5 minúty. Keď zohľadám, tak dám 2-3 prídavky a pôjdem do piči, hej? Nech sa páči. To je lepšie, nie? To je lepšie. Někdy vážně chtěl bych, abys byla pivíčko, abych tě pohledl a ty se s mě odvezela. Dávám ti pusu na víčko, stačí jen maličko. Co bereš si to? A ty si moje celá, jsem tě plná, a ty si moje prázdná, nech tě von. Vždyť si tak krásná, spolu můžeme bratům v ústrety roztáhni víc pěnový, ať se mezi nebem a vodou o nás dvou nedoví. Někdy vážně chtěl, abys byla pivíčko, zímat tě na klíně nad ránem, když vstává sluníčko. Tvé hrdlo v mé ruce prdlo, jsem prdlo, ale jenom maličko. Jsem pijan tvé krásy a ty mou trumpetou, holčičko, nech tě von, vždyť si tak krásná, spolu můžeme poplynout. Až do poslední. Pak vezmu si tě znovu celou.
ďalšia pesnička, ktorú vám zahrajem, akože ja som niečo medzi Petrom Naďom, akože Naďom. Som tady taký polovagý. A Miro Špírko. Ďalšia pesnička sa volá Dobytie severného pólu Židom Bobom Dylanom. Žid Bob Dylan, vlastným menom Robert Alan Zimmerman, sa vydáva, možno poznáte aj tu na tomto sídlisku, s divadlom Jari Zimmermana na severný pól, aby ho akože dobili, ale je tam taký problém. Zdeněk Sverák, možno poznáte, Zdenka Sveráka, vyrobený z kvalitnej švédskej oceli, sa zasekáva na magnetickom pole a ako je otvorený udalosťom, ktoré budú následovať alebo nebudú, to záleží na celej výprave, tak Bob Dylan, Žid Bob Dylan, vlastným menom Robert Alan Zimmerman, tak akože za ním kráči a zostane mu noha v tom sveráku a tou druhou môže iba na sever alebo na jih a tančí ako Karel Gott vlastne Kingsberg pri natáčení nakrúcaného filmu Keby 1000 chváli nebude. A celé je tam Miloš Forman, Oscarový kameraman Miroslav Ondříček, ktorý to celé filmuje na 8 mm materiál zapožičaný od Nikolasa Cagea. A Miroslav Forman vysiela svoje tie dve babetka, syny Formanovi, aby napnuli dachové plachty a pozreli sa na točnú, aké je tam počasie a po mobilnom telefóne. Je to celkem taká složitá historka, no táto pesna. To je ale situace, to je ale smolia. Koukám na to z perspektivy stěhovavého ptáka, krok se tam sever